samozrejme prípravky nesmú chýbať, a špinavé kýble taktiež nie. Samozrejme rebrík tiež nesmie chýbať, to by som nedočiahol potom. Should be enough. Pozrime sa na to, jak nám to tu vyzerá. Riasy. S nimi vždycky bude problém. Bolo bez rias všetko, tak akvaristika by bola až príliš ľahká potom, že? Píname filter. To malo byť všetko.